Pod okennými otvormi je murivo vhodné vystužiť. Vďaka výbornej opracovateľnosti pórobetónu to ide veľmi jednoducho. Drážkovačom vytvoríme priestor pre armatúru tak, aby výstuž presahovala minimálne 500 mm za budúci okraj okna. Vyčistené ryhy vyplníme maltou, vložíme betonárskú výstuž, celé zaplníme maltou a bežným spôsobom murujeme ďalší rad tvárnic. Stavebná produktivita je naozaj vysoká. Extrémna presnosť tvárnic, lepenie na tenkovrstevnú maltu a bezproblémové rezanie a tvarovanie prináša pri stavbe bežného rodinného domu úsporu niekoľko desiatok tisíc korún. Jedinečnou výhodou tvárnic značky Ytong je ich jednoduchá opracovateľnosť. Výborne sa režú a veľmi jednoducho sa z nich môže vytvoriť akýkoľvek tvar. Jednoduché rezanie tvárnic do požadovaných rozmerov zlacňuje dodávku materiálu. To znamená, že nie je potrebné objednávať rôzne ďalšie tvárnice a špeciálne drahé prvky. Pri murovaní nevzniká takmer žiadny odpad materiálu. Na stavbe používame ochranné pracovné pomôcky, aj keď materiál Ytong nie je zdraviu škodlivý. Ytong sa vyrába z prírodných surovín, z kremičitého piesku, vápna a vody. Navyše samotné zdravotne nezávadné zloženie pórobetónu Ytong bráni vzniku a rastu plesní.